Ďakujem, moji drahí, roduverní. Bojoval som dlho s myšlienkou, či toto video idem natáčať z auta, alebo nie. Ale jednoznačne ma presvedčili hoaxy polície SR, kde sa zaoberali celou svojou veľkosťou, krásou, múdrosťou a inšpiráciou pre tento národ malo byť, že hoaxery, ktorí natáčajú videá z auta, začali mať nejaký veľký vplyv, veľkú sledovanosť. A teraz tam bolo 10 bodov, ktoré mali akože ľuďom vysvetliť, prečo to má taký efekt v tom aute. Keď som si to prečítal, ľudia, naozaj, ako poviem vám pravdu, toto nevypotíte ani v tom najväčšom mokrom sne. Ja skrátka naozaj nechápem, že polícia ako taký orgán dokáže takýmto spôsobom spolupracovať s nejakou mimovládkou, alebo respektíve si najmä nejakých duševných mrzákov, ktorí dokážu toto do spoločnosti pustiť. Ja ako vždy som si myslel, že polícia má byť apolitická, polícia má byť nezávislá, ale keď vám tam niekto napíše, že tie odôvodnenia, že nemáte počúvať ľudí, ktorí majú iný názor, nemáte počúvať ľudí, ktorí sa vám snažia otvoriť oči, pretože oni majú cez natáčanie živých vstupov a cez natáčanie v autách, lebo to má vraj drive, má to život, ľudia chcú vidieť, ľudia chcú bezprostredne cítiť ľudí, ktorí sa k ním prihovárajú, pretože ich pokladajú za svojich, pokladajú ich za jedným z nich. A boli tam samozrejme všetci vymenovaní, ktorí tie videá z toho auta točia. Ale zaujímavé jedna vec. Odfotili všetkých, len mňa nie. Nestojím ani len za spomienku. To tak na úvod a teraz vám poviem jednu vec. Som veľmi sklamaný, pretože som sa zúčastnil toho 17.11. na proteste. Ja som čakal, poviem vám pravdu, a si myslím, že mnohí čakali, že to bude druhá Praha. Pred Grasalkovičovým palácom, kde som nakoniec aj rečnil na tribúne, sa zúčastnilo 500 ľudí. 500 ľudí tých istých a tých samých, ktorí sa zúčastňujú protestov. Viete, prečo je to tak? Vezmite si, že za 2 roky tejto vlády oni tých ľudí uprotestovali. Doslovne a do písmena tých ľudí uprotestovali. Keď si vezmete, že otázka toho, aby ste prišli niekde z východu Slovenska do Bratislavy, musíte si zobrať dovolenku, musíte minimálne 100 eur dať na pohonné hmoty pri dnešných cenách, musíte sa niečoho najesť, čiže je to pomaly otázka 150 eur, aby ste vy prišli štrajkovať. Ale najhoršie, čo je, že výstup z toho štrajku je nula. Absolutná nula. Vládni činitelia sa smejú z týchto ľudí. Všetci ich majú za dezolátov, fašistov a ešte neviem čo. Popri tom sme to my. Ľudia, sme to my všetci. Sme to my, nespokojní Slováci, ktorých vám garantujem, ak nie je 90%, tak 75% určite. A potom som troška aj pochopil, že prečo sa nepridala Bratislava, prečo sa nepridali okolité mestá, veď stade je to najbližšie, tak som rátal, že tam budú. Prejdete sa po tej Bratislave, tí bratislavskí občania sa večer prechádzajú za ruky po vysvietenej Bratislave, kaviarne idú prasknúť vo švíkoch, dokonca aj terasy vonka, aj keď je večer zima, všetci fajčia, všetci majú v rukách hamburgery, takto im tečie z nich horčica a kečup. No poviem vám pravdu, ostalo mi veľmi ťažko a veľmi zlé. A keď som si uvedomil, ako dopadli komunálne voľby v Bratislave, so 100% de facto výsledkom pre progresívcov, pre liberálov, pre tých, ktorí za 2 roky dokázali dostať Slovensko doslovne a do písmena po hospodárskej stránke, ekonomickej, energetickej, pomaly do čias po
druhej svetovej vojne, tak mi je z toho veľmi ťažko z titulu toho, že naozaj tie pronárodné síly sa nevedia spojiť. Keď si vezmete, že oni sa dokázali spojiť. Ale prečo? Ja som sa nad tým zamýšľal. Dokázali sa spojiť preto, pretože jednoducho oni majú mediálnu podporu, oni majú obrovské financie, nekonečné financie zo zahraničných zdrojov, určené na deštrukciu hospodárstva národného slovenského štátu a všetkého, čo s tým súvisí. Proste od Nitry na východ Slovensko neexistuje. Tým pádom si zabezpečia to, že tá hlavná voličská základňa Bratislavy bude vždy na ich strane. Pre zamestnanosťou na jednotlivých úradoch, keď si vezmete, že každý jeden z týchto liberálnych starostov, županov, primátorov si zväčšil 1,5-násobne svoj aparát, vynásobte sa to minimálne 10 a dostanete tak obrovský voličský potenciál, ktorý bude do jednej pri urny. Do jednej z nich budú pri urne stáť a voliť. Čiže na tomto všetkom horíme. Pokiaľ nevytvoríme jeden silný, pronárodný, proslovenský blok politický, ktorý ich dokáže odstaviť, tak nemáme, ale absolútne nemáme šancu. Čo sa týka energií, Urso momentálne pracuje na vyhláške, ktorá zlikviduje akúkoľvek možnosť štátu podieľať sa na nejakej regulácii cien už aj pre domácnosti a domácich spotrebiteľov. Čiže rátam, že od 1.1. nastúpi taká devastácia slovenských rodín po finančnej stránke z titulu energií, že to možno bude aj dobre a konečne na tú papuľu spadneme a konečne sa prebudíme a konečne vezmeme ten svoj vlastný život do vlastných rúk, pretože je mi smutno z toho, ako sme sa vzdali akéhokoľvek práva bojovať za lepší život. Proste my sa nesmieme takýmto spôsobom odávať. My nesmieme takýmto spôsobom pripustiť, aby toto s nami robili ľudia, vedieť do neba bijúce, aby sa energie vyrábali 55 eur za kilowatt a oni za smerodajné ceny zobrali 500 eur za megawatt výroby, pretože zobrali ceny október, november do úvahy pri tvorbe tej vyhlášky a toho usmernenia. Je to jeden obrovský podvod na slovenskom národe. Obrovská sabotáž, obrovská likvidácia národného hospodárstva. Podnikatelia hromadne zatvárajú všetky prevádzky a všetko, čo s tým súvisí. Robíme právne kroky a budeme sa snažiť prísť s niečím, čo tomuto zabráni. Pretože keď si vy uvedomíte, tak oni nemôžu takýmto spôsobom sa obohatiť na úkor slovenského národa, pretože to sú naše energie. My ich vyrábame, my ich nedovážame. Vyrobená energia ide cez burzu a vracia sa k nám s takýmto dopadom, s takýmto likvidačným dopadom. Ide o nič iné, len naplňať všetko, čo s tým súvisí ohľadom nového svetového poriadku. To znamená nič nevlastniť, byť šťastný. Pripravia nás o strechy nad hlavou, budeme žiť vo vlastnom, ale v prenajatom, pretože nebudeme vládať, platiť energie. Bude chodiť exekútor za exekútorom a dopadneme tak, že budeme si platiť nájom vo vlastných nehnuteľnostiach, vlastných bytoch, vlastných domoch, o ktoré nás exekútori pripravia. Jednoducho je to takto nastavené, aby sme boli absolútne závislí od všetkého, nič nevlastnili, mohli nás ovládať. S tým ruka v ruke ide ideológia. K všetkému tomuto, čo vám hovorím, vám pripojím po tomto videu linky. Aby ste si nemysleli, že to ťahám z brucha, z pety alebo z niekadiaľ. Minule bola relácia na STVčke o tom, ako je zdravé jesť červíky, ako je zdravé výživa z kvetov a podobné tieto. Vy to možno nevidíte, neviete si to pospájať, ale to ide ruka v ruke s tým, čo tu chcú zaviesť. Nič nevlastniť, nič nechovať, nič nepestovať. My vám poskytneme stravu, my vám poskytneme ubytovanie, my vám poskytneme všetko, čo k životu potrebujete. Ale pozor, podľa nich, čo k životu potrebujeme a jednoducho toto všetko dostaneme.
už v akej forme, akej podobe. Veď keď si len vezmete každé normálne, rozumné dieťa, ktoré chodilo a sedelo na prírodovede na základnej škole, neviem ako teraz, ale za mojich čias, vie, že každý chrobák je nejakým spôsobom toxický, pretože sú nastavené ich obranné mechanizmy v prírode tak, aby len určitý druh ich mohol pojedať, požierať, pretože keby ich mohlo jesť všetko amblok a radradom ich všetko dokázalo stráviť, tak tie chrobáky jednoducho nie sú, pretože všetko by ich radom žralo. A jednoducho tu je ten princíp, mnoho tých chrobákov je pre človeka absolútne nestráviteľných. Má to znovu vyvolať mnohé alergie, mnohé choroby a všetko, čo s tým súvisí, aby ten farmabiznis ďalej kvitol, aby sme neboli zdraví, ale aby sme boli väčšine chorý národ, do ktorého treba vrážať peniaze do farmácie a do všetkého, čo s tým súvisí. Ľudia, veď čítajte pomedzi riadky, o čo tu v konečnom dôsledku vlastne ide. Ruka v ruke s týmto ide zákon, ktorý poskytne všetkým inštitúciám štátnej moci prístup k vašim účtom. Áno, už ide do platnosti, jednoducho každá inštitúcia si bude môcť pozrieť zo štátnej správy váš účet, vaše pohyby na účtu, na čo míňate peniaze, akým spôsobom míňate, koľko máte na účte hotovosti, koľko máte ušetrené a všetko, čo s tým jednoducho súvisí. Pripravujú zákon dokonca, kde vy budete musieť nahlasovať, keď niečo predáte po svojich deťoch na bazoši. Všetko bude zdanené, všetko bude kontrolované a všetko mierí k tomu, aby zrušili hotovosť, ktorú naopak my musíme ochrániť ústavou. Hotovosť ako takú musíme uchrániť ústavou zakotvenú, pretože jednoducho, ak prídeme o hotovosť, sme totálne ovládaní z toho titulu, keď sa stane to, že sa dostanete do platobnej neschopnosti z pozície energie alebo čohokoľvek iného nájmu, vám jednoducho zablokujú účet a nežijete. Vy si nedokážete po zrušení hotovosti kúpiť ani len rožok, ani len PET fľašu nájsť niekde na ceste, odovzdať ho a mať nejakú hotovosť pri sebe. Budú vás kontrolovať ešte aj, či dýchame. Veď následky toho sú všetkých známe z výpisov z Tatra banky a prebiehajú postupne aj ostatné banky na to, že vám kontrolujú uhlíkovú stopu. Veď toto, ľudia, už existuje, toto v Číne už existuje. Jednoducho je to tak, budú vám snímať, koľko za mesiac miniete CO2. Viete o tom napríklad, že najnovšie zistenie je, že z mŕtvych lesov je to CO2 uvoľňovanie raz také, ako pri tom, čo tu nás zavádza istý docent, europoslanec Technickej univerzity vo Zvolene, že lesy, keď rastú, ukladajú sebe CO2 a na základe tohto ideme platiť. Čiže celý ten marazmus zabalený do toho oblbovania a ideológie CO2 a tej klímy a toho všetkého, čo tu na nás šijú, čo je obrovské klamstvo, keď si vezmete, lebo celá ľudská činnosť celej planéty sa na produkcii CO2 podieľa 4%. Ešte raz, 4%. Možno to neviete. A strašne ma mrzí jedna vec, lebo to smeruje zase len k tomu novému svetovému poriadku. Ovládať občana totálne závislého. S tým ruka ruke ide likvidácia slovenského vidieka. A aby tomuto všetkému nebolo dosť, to najlepšie som si nahal nakoniec. Zaregistrovali ste futbalistov, ako nosia trička na významných svetových futbalistických podujatiach s dúhami, ako sa všetci začali zrazu prikláňať k tej danger, k tomu nezmyslu ďalšiemu, pretože tá komunita nechce byť menovaná, tá komunita nechce byť vystavovaná. Tá komunita chce mať kľud a pokoj. Je to ich súkromná, osobná vec. Založil si niekto na tom špinavú ideológiu, skrátka. Totálne špinavú ideológiu. Pán Lengvarský, minister zdravotníctva, apríli prišiel s novelou vyhlášky, ktorú pripravuje výlučne jeho ministerstvo bez akejkoľvek spolupráce s ostatnými ministrami. A je to
transsexuálna doslovne a dopísmená revolúcia v rámci Európy, pretože žiadna krajina nerobí toto, čo začal robiť on. Práve naopak, všade vo svete sa začali sprísňovať podmienky zmeny pohlavia. Viete, ako je nastavená momentálne táto vec? Vo svete musíte podstúpiť plastickú operáciu na zmenu pohlavia, aby vám pohlavie bolo zmenené. Viete, čo chce Lengvarský? To vám zastane rozum. Bez akejkoľvek transplantácie, chirurgického zásahu môžete zmeniť svoje pohlavie. Samozrejme, že mu to neprešlo, samozrejme, že zasadala aj koaličná rada, samozrejme, že zasadali aj lídri koaličných strán, neprešlo to. Pozastavil toto všetko a cez výbor, ktorý sa zaoberá diagnosticko-terapeutistickými postupmi, sa snaží rozpracovať túto ideológiu ďalej. Absolutne nepočúva, to znamená, že absolútne nastúpil diktát od niekiaľ zvonku, čo tento minister tu musí pretlačiť. A vyzerá to tak, že nebude zastaviteľný. Dopad tohto, že vy budete môcť zmeniť svoje pohlavie bez akejkoľvek operácie, bez čohokoľvek, nadobúda v našej legislatíve taký rozvrat, že to zasiahne celospoločenský život na Slovensku. Viete si predstaviť, že muž, ktorý o sebe prehlási a bude po zdravotníckej stránke, diagnosticko-terapeutistickej stránke prehlásený, prepísaný na matrike a za všetko za ženu, viete si predstaviť takéhoto muža, že nastúpi na výkon trestu do ženskej väznice? Viete si predstaviť takéhoto športovca, ktorá bude súťažiť v ženských disciplínach? Viete si predstaviť, že bude mať akýkoľvek prístup na dámske toalety, akýkoľvek prístup na dámske oddelenia, kdekoľvek v rámci nemocníc, liečebných ústavov a všetkého, čo s tým súvisí? Viete si predstaviť ten rozvrat, chaos v spoločnosti a všetkého, čo sa týka, že tu nebudeme vedieť rozlíšiť, kto je muž a žena fyzicky a celé morálne, celé hodnotové, celé kresťanské princípy tohto štátu spadnú na hubu? Viete si vy vôbec predstaviť, čo tu chystajú, aký rozvrat po morálnej stránke spoločnosti? A viete si predstaviť, že to chystá zase vojak, generál, minister zdravotníctva? Pýtam sa, kladiem si obrovskú otázku, o čo tu komu ide? O čo tu komu ide v tomto prípade? Pretože toto všetko má taký dopad na všetky rezorty nášho národného hospodárstva, nášho spoločného, spoločenského života a všetkého, čo s tým súvisí, že to si nedokážete predstaviť. Pýtam sa, to sme naozaj tak dole hlavou kolísaní, že naháme toto so sebou urobiť? Pýtam sa, to je vám naozaj už absolútne jedno, že tí naši predkovia sa budú totálne v hrobe obracať a toto pripustíme? Pýtam sa vás, vám vôbec nezáleží na tom, že nefunguje to takýmto spôsobom ani len právny štát, kde sa domôžete neprávosti spoločnosti? Zúčastnil som sa súdneho procesu s pánom sudcom Milanom, ktorý za to, že odmietol nosiť rúško na základe vyhlášky a obmedzenie pohybu na základe vyhlášky, podotýkam, obmedziť pohyb, obmedziť vaše dýchanie, by mohol len zákon. Slovenská republika nederogovala od medzinárodného dohovoru o ľudských právach, kde vás môžu zabiť, kde vás môžu obmedziť slobodu, kde môžu urobiť totálne všetko s vami na základe tohto dohovoru. Akurát vás nemôžu mučiť. Viete, čo je prvým predpokladom mučenia? Obmedziť dýchanie. Tento sudca správne vyložil ústavu, správne vyložil slovenské právo a právny systém na Slovensku a odmietol používať rúško pri súdnych procesoch. Bola mu obmedzená súdna moc, boli zmarené niekoľko procesov súdnych, ktoré viedol. Všetko to bolo pred najvyšším správnym súdom, doktorom Weissom, zdeklarované. Bola tam 16-stranová obhajoba fundovaného textu so zahraničnými judikátmi. Viete, čo spravil správny súd Najvyššej republiky, ktorého osadenstvo bolo čiste proliberálne?
Pročaputovské jednoducho na 1,5 stránkovej A4 dostal trest 60% ročného platu z toho titulu bez možnosti odvolania. Že tento sudca má ísť príkladom politickej moci, ktorá nás tu všetkých obmedzuje, ničí a momentálne likviduje Slovensko ako také. Právny štát, nás, občanov Slovenska, morálne hodnoty a všetko, čo s tým súvisí. Chcete riešenie? Pridajte sa k nám. Pridajte sa k Národnej koalícii, nezávislým kandidátom a poďte konečne prebrať vlastný život do vlastných rúk. My sme obyčajní ľudia, obyčajní Slováci nespokojní so svojím životom, obyčajní Slováci, ktorí chceme ostať na našich pôvodných kresťanských, rodinných a národných hodnotách. Chceme svoj štát prebrať späť do vlastných rúk, ako tomu bolo dakedy. A chceme konečne žiť ako ľudia vo svojom vlastnom štáte. Priatelia, sme vám absolútne otvorení. Nedelíme ľudí podľa žiadneho kritéria. Pre nás jediným kritériom je vlastenec a vlastizradca. Toto je jediný spôsob, akým sa dá momentálne pristupovať k riešeniu otázky na Slovensku. Pokiaľ sa nespojíme, znovu vyhrajú. Pokiaľ im neukážeme, že máme záujem o svoj vlastný život, znova vyhrajú. A keď vyhrajú, už nebude cesty späť. Ale ja pevne verím, že toto nedopustíme. Drahí bratia a drahé sestry, skutočne vás prosím, ak vám záleží na tom, ako budú vyrastať vaše deti a kde budú vyrastať. Videli ste Orbána s tým šálom na krku. Vy si myslíte, že on prišiel so šálom, kde bolo veľké Uhorsko, len tak? Čítajte, prosím vás, pomedzi riadky. Ale hlavne vás prosím, zaujímajte sa o svoj vlastný život. Prajem vám krásny slnečný deň. Netreba zúfať na duchu. Jednoducho sme tu pre vás a musíme sa všetci spojiť a poraziť raz a navždy toto zlo na Slovensku.